Rakúmenčania budú dlho bojovať o záchranu. Duel 21. kola 2. ligy medzi FC Košice a FK Humenné nám začal. Košičania nastupujú vo svojich tradičných žltých dresoch, hostia v tej modro-žltej sade. Domáceho tímu Antona Šoltisa. Ondrej Duda starší pred duelom prizvukoval, že Humenčania zrejme prídu brániť v hlbokom bloku. Budú sa spoliehať najmä na rýchle brejky, ktorý im môže hneď na začiatku duelu výjsť v 3. minúte. Nepríjemný center z ľavej strany, ktorým si však dokázala košická defenzíva poradiť. No ale Humenčania poprýkrát zdvihli varovný prst a domáci sa museli mať na pozore. Veľmi ťažký duel to bude pre Mira Cifraniča. V 7. minúte Košičania s ďalšou veľmi peknou, rýchlou akciou po pravej strane a to bol strieľaný center na Landinga Saňu. Pred ním ešte zasiahol Adrian Knúrovský a Saňu to pomýlilo natoľko, že už sa k lopte nedostal. Tu ešte raz tá veľmi pekná kombinačná akcia na pravej strane v podaní domáceho tímu. Celok stále stavu bezgólovi, tu ešte raz tá situácia. Saňa dobre. No tu podržal prihrávajú Vargovi a Nafiu. Cítil, že by Pačinda si mohol z darnej situácie. Všetky košické výšavy sa zbehli do pokutového územia. Napokon hlavičkové zakončenie, ktoré vystrašilo hostujúceho golmana, ale ten si pripisuje na svoje konto dobrý zákrok po hlavičke od Mateja Jakubeka. Humenčania získavajú ďalší aut. Raz Valach musel byť pripravený. Saňa na neho stráca 3 presné zásahy. A Saňa ide za 13. gólom, ale napokon, ak by sa aj k tej lopte dostal, bol by mávaný a odpískaný offside. Nafiu ale zahral rukou, ale pokračuje sa ďalej napokon. To bolo zakončenie Pačindu, hostujúci hráči sa hnevajú na Mateja Choreňa. Je smerom od rohovej zastávky, Pačindov center, Urovský boxuje ale iba do spoluhráča. Ešte trvá možnosť pre Košičanov, ktorí si teraz pýtajú pokutový kop, ale Matej Choreň ostal ľadovo chladný. No a Humenčania s náznakom rýchleho brejku, Song si však počínal v osobnom súboji nedovolene, v kolónke gólov chcel zmeniť na jednotku, už niekoľko teda náznakov šancí na jeho konte bolo, ale teraz obrovská chyba v rozohrávke na košickej strane. Adama Diame preváhal ideálny moment na zakončenie a napokon Frederika Valacha zastúpil na bránkovej čiare Jakub Jakubko, ktorý loptu odkopol a nedovolil jej prejsť za chrbát Valacha v zápätí. Songov výborný prízemný pás na Diameho, ktorý loptu pohľadil. A tá končí tesne vedľa pravej žrde Frederika Valacha. Tu ešte raz to obrovské zaváhanie v rozohrávke. Krivák, jeden z najskúsenejších domácich hráčov, takto namazal loptu na kopačku Komára, ktorý prihral Diamemu. Ten si možno až zbytočne tú loptu navádzal ešte do pravej strany, mohol skúšať okamžité zakončenie, ale napriek tomu Valacha prekonal, ktorého však zastúpil výborne Jakubko. No a tu tá ďalšia Diameho príležitosť po výbornom pase od Hwang Jung Songa. No a Valach doslova očami. Arga dopredu na Saňu. Toto bude bežecký súboj medzi Dzurikom a Saňom. Saňa je rýchlejší. Nabíja mu Pačinda. Pačinda už je vo vnútri pokutového územia. Pačindu však vychytal Knurovský. Tak v 47. minúte Košičania mohli udrieť. Stále trvá ich možnosť na otvorenie skore. Saňa sa ešte dostával k odrazenej lopte. Ešte je tu jedna možnosť pre Galoviča. Pačinda a ďalší skvelý zákrok Knurovského. Tak to bol neuveriteľný záver prvého polčasu. Košičania tam zavreli Humenčanov v ich pokutovom území. Dokonca opečiatkovali pravú žeť bránky Knurovského, ale skóre sa nemenilo. My musíme povedať, že aj hostia mali možnosti na otvorenie skóre. Šanca na rýchly break pre Košičanov. Pačinda otáča ťažisko hry na opačnú stranu. Tam je dobrá podpora útoku, Valmír Nafiu, ale príliš ďaleko si hodil tú loptu, mal tam ešte v tandeme aj Mizeráka, aj Galoviča. Ešte Jakubek, Saňa aj so šťastným sa dostáva k lopte, Pačinda vysúva Galoviča, Galovič môže centrovať do pokutového územia, Jakubek a bude z toho rohový kop. No a
To duel v Košickej futbalovej arene stále gól nepriniesol. Môže to zmeniť Komár. Komár, ktorý zakončuje ale mimo. Divák, to je obrovská príležitosť pre Jakubka, ktorý jazda z pol metra loptu hlavou posiela do ľavej žrde. Pripravený, tak domáci to skúšajú individuálne. Teraz je rozhodená košická defenzíva, Diame dostáva prihrávku. Song je možnosti na skórovanie a Song otvára skóre v 60. minúte. Humenné ide do vedenia. Tak to je poriadne studená sprcha pre tým Antona Šoltisa. Wang Yong-song s gólom na 0-1. Druhý presný zásah tohto juhokorejského futbalistu prebiehajúcom ligovom ročníku. Výborná rýchla kontra Humenného. Diame posunul do krídla na Songa, ktorého nedokázali domáci obrancovia zablokovať. No a Humenné otvára skóre duelu. Veľmi zvedaví budeme na reakciu od zverencov Antona Šoltisa. Hra loptána Adamu Diameho, ale pred ním Varga. Varga si musí dávať pozor, Varga takmer urobil kolosálnu hrubicu, ktorá mohla Košice stať druhý gól. Počuli v ruchových mikrofónoch, že by malo byť prichystané nejaké striedanie. Šiel nakopnutá lopta, ktorá má hľadať Linera. Mu sa napokon lopta dostala aj so šťastím. Arne Riner. Ďalšia príležitosť na jesto vyrovnanie. Landing Saňasi preniesol formu z minulého ligového kola aj do dnešného po hetriku do siete dolného Kubína v 69. minúte. Domáci snajper vyrovnáva na 1-1. Už sa zdalo, že Košičania premrhajú aj túto príležitosť. Obrovskú chybu tam ale spravil František Vrublevský, ktorý mal na hlave jasnú loptu, ktorú ale poslal iba presne na kopačku nového muža Erika Linera. A ten si pripravil pozíciu na prízemný center. Lopta sa dostala u minút. Ale dostatok času pre Košice na to ísť do vedenia, ale musia sa mať na pozore. Raz možnosť pre Lačného, ale fantastický Knurovský. Miloš Lačný. A týho výborné prenesenie ťažiska hry na opačnú stranu od Galoviča. Nekučký center do pokutového územia. Jakubek sa snaží priťuknúť, ale... Ešte jedna možnosť pre Erika Pačindu. Hra Knurovského. Pačinda loptu predlžil. Lačný zakončuje ešte Pačinda, tesne míňa. To bola obrovská možnosť v 95. minúte. Zrejme to Košičanom dnes nevíde. Stratia dôležité dva body na háňačke za Tatranom Prešov. Humenné aj v druhom vzájomnom meraní síl dokázalo proti košickému týmu vydolovať bod